Hodnotím to veľmi dobre, pretože som opäť zvíťazila a každé víťazstvo je naozaj neskutočné. Takže ja to hodnotím na jednotku a podala som naozaj 4 výborné jazdy. Dala som do toho všetko a nakoniec to vyšlo, takže 2 víťazstva. Tak verila. Verím si vždy, že podám najlepšiu jazdu, ale niekedy to môže vyjsť, niekedy to nevyjde, ale som si istá mojim lyžovaním, verím si, takže podala som najlepší výkon a vyhrala som. Tak čo môžem na to povedať? Raz je ten odstup menší, raz je väčší, ale ráta sa víťazstvo, takže vôbec ma nezaujíma, aký je odstup, ale zaujímajú ma čísla také, že či sú zelené alebo červené. Takže dnes to opäť boli zelené čísla a či ten odstup bol taký alebo onaký, je úplne jedno. Bude sa volať Boris, pretože môj brat sa volal Boris, čo iste všetci viete. A naozaj je obrovská podpora moja, je stále so mnou na štarte, takže je to pre teba, Borko. Ďakujem, že som sa až teraz dozvedel. Mám pocit, že je trošku iný ten prejav, ale to neznamená, že možno nejako inak lyžujem, ale samozrejme zmenila som tým, mám nového trénera, tak určite sa to odzrkadlí na tých mojich lyžiach, že sa cítim spokojnejšia, šťastnejšia a cítim sa veľmi silná, čo sa týka môjho tela. Takže myslím si, že keď sa všetko toto spojilo alebo spojí dokopy, tak potom to tak z diaľky vyzerá, že možno som zmenila štýl, takže ja sa cítim fajn a som šťastná, že takto lyžujem. Teším sa z toho, ale tieto štatistiky moc nesledujem, ale určite sa z toho teším. Levi mi naozaj prirastlo k srdcu, a pretože 4 víťazstva, 2-krát po sebe minulý rok, 2-krát tento rok, takže čo viac, teším sa. Pozdravím všetkých fanúšikov na Slovensko. Dúfam, že ste si tento víkend užili, tak ako ja, s mojím tímom, a vidíme sa o týždeň v Clintone. Ahojte.